Obdivuhodný znalec Slovenska. Vy ste tá bájna osoba, ktorá všade bola a všetko videla. A presne tak. A bývalá známa moderátorka. Môžem vás odniekaľ poznať však? Možno, aj hej. Vedia prekvapiť. Ja myslím, že to dám. Sledujte, aké ukážu vedomosti. Je to správne! Na Love. Ja dúfam, že už tu mám pristavenú sanitku. Už teraz na Vojo a dnes o 17.55 na Markíze.